sa všetci utekáme, kam sa všetci utekáme. Každé telo je ako tráva a každá slava človeka ako trávi. Tráva uslá a kveľ opadú, tráva uslá, kveľ opadú, ale slovo Pánovo zastáva na veky. Tak kam sa všetci utekáme, kam sa všetci utekáme. Podobá sa tu deťom námestí, podobá sa tu deťom námestí. Kričali, prečo ste nepískali, keď my sme pískali? Prečo ste nekričali, keď my sme kričali? Prečo ste nešli tak, ako sme my vám povedali? Kam sa všetci utekajú, kam sa všetci utekajú. Zmýšľanie podľa tela je nepriateľstvom proti Bohu. Vieš to, že zmýšľanie tela je nepriateľstvom proti Bohu. Nepotrebuje sa totiž Božiemu zákonu, veď sa ani nemôže. A čo sú v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. Nemôžu sa páčiť Bohu. No vy nie ste v tele, ale v duchu, ak vo vás prebýva duch toho, Krista Ježiša, skresil z mŕtvych Boží duch. No ak niekto nemá ducha Kristov, ten nie je jeho. Ak niekto nemá ducha Kristov, ten nie je jeho, nie je jeho. Tak povedz, kam sa všetci utekajú. Kam sa všetci utekajú. Keď všetko vedie a opadá, tak kam sa všetci